samozrejme, že nikdy sa nemôžete trafiť úplne do presnej korekcie. Ide o to, že tam je korekcia na korekciu, ale vidíte, že tých 750 bodov sme skorigovali. Čiže tá korekcia nastala po 14 vrcholoch. Hej. Tu som hovoril u 11. Vedel som, že ešte pôjdu tlačiť zločinci, čiže nastala tá korekcia. Čiže niekoľko vrcholov, zapamätajte si, že niekoľko vrcholov. Najsilnejšia formácia niekoľko vrcholov je 5. Po 5 vrcholov nastáva teda obrat. Ale pokiaľ nenastane ten obrat, tak potom je maximálny počet vrcholov je 18 pri 30-minútovom grafe. Čiže vlastne tam už to pravidlo, ktoré platilo dlhé roky, možno nejakých 15 rokov, 3V, to sa zmenilo. Čiže vlastne, ale ten náznak toho rastu nastal zase vo formácii niekoľko vrcholov. Môžete to pozrieť, ako to je. Pozrite si, kedy nastal ten náznak toho rastu. Je to nenápadné, aby ste vedeli, čo to je. Je to formácia čiarového grafu. Vždycky to funguje, to sa nezmenilo 30 rokov. Nikde, keď si zoberiem čiarový graf, tak prečítam všetko. Ale tu sa bavíme o euro-dolári. Pozrite si, tu bolo niekoľko vrcholov. Čiže raz, 2, 3, 4, 5 raz. Prudký rast. Čiže vlastne u niekoľko vrcholov to platí, u 5 vrcholov platí prudký rast. Keď sa to neudeje, to znamená, nastáva tam banda zločincov, ktorí špekulujú, OK, ale dostanú sa maximálne po 18. Keď si zoberete 30 minútový graf, 30 rokov dozadu, 20 rokov, to je jedno. Nikdy sa nedostanete na viacej ako 18. Na 18 je koniec. Mám pocit, že na eurodolary to bolo nejakých 4 alebo 5 krát za celú dobu histórie eurodolaru. Takže to je to. Čiže netreba si všímať to, čo je klozavý priemera pičoviny. Treba sledovať to, čo sa vždycky opakuje. To sa stále opakuje. Čiže zločinci došli do 14, čiže sme boli tu pri tej 11, keď som to hovoril. Ešte sme to vytlačili a pád. Ten pád není, to je len korekcia, pretože máme tu zase krátky signál ryba, rastový signál, čiže to nie je pád, to je len korekcia. Tá korekcia dobre došla v tej úrovni asi, jak som ukazoval, čiže došla to v tej úrovni a ideme naspäť. Čiže bolo to len o tej korekcii, som povedal, vždy tá korekcia nastane po tých vrcholoch, takže treba sledovať čiarový graf, nie tie pičoviny, čo tam ukazujú, retardovaní idioti. Lebo toto sa deje. To sa deje stále. Keď niekto je normálny, sadne si k tomu na 2 dní a na tieto veci príde. Takže asi tak.